Počuli ste už o skupingu? When it is that time of the month, I get into the shower and I scoop as much out as I can as possible because I don't want to deal with it. And to me, it's just easier to reach up in there and scoop out as much as I can. And I do it every morning during that time of the month. And then I barely have any sort of residual action throughout the day. Je dôležité, aby sme si ujasnili, že ide o intimnú hygienu, nie o gynekologickú procedúru. Ak ste jedna z tých, ktoré skupiny robia doma, v čistom prostredí, s čistými rukami, je to úplne v poriadku. Nie je to nič, za čo by ste sa mali hanbiť. Pre mnohé dámy je to spôsob, ktorým si pomáhajú počas menštruácie cítiť sa čistejšie, pohodlnejšie, alebo si napríklad ušetriť nečakaný trapas práce. Ak ste o tom ešte nepočuli, alebo sa vás to netýka, aj to je úplne v poriadku. Nie je to žiadna povinnosť. Rovnako treba ale rešpektovať aj dámy, ktoré zastávajú názor, že by podobné veci nikdy neurobili. Každá žena by mala robiť len to, čo je jej príjemné a prirodzené, a to bez pocitu hanby či poníženia.